prípade, ak sa cudzinec rozhodne pracovať na území Slovenskej republiky, musí splniť niekoľko podmienok, ktoré sa odvíjajú od typu jeho pobytu, práce, ktorú chce vykonávať, dĺžky jeho pobytu a ďalších skutočností. Zákon o pobyte cudzincov považuje za cudzinca každého, kto nie je štátnym občanom Slovenskej republiky. Zamestnávatelia, ktorí majú záujem zamestnať cudzinca, musia preto rozlišovať medzi občanmi Európskej únie a Európskeho hospodárskeho priestoru na jednej strane a občanmi tretích krajín na druhej strane. Občania členských štátov EÚ majú rovnaké práva ako občania Slovenskej republiky a na ich zamestnávanie je postačujúce splniť si zo strany zamestnávateľa jednoduchú informačnú povinnosť voči úradu práce. Naproti tomu, zamestnanie cudzincov z tretích krajín je časovo aj finančne veľmi náročné. Zamestnávateľ môže zamestnať iba takého štátneho príslušníka tretej krajiny, ktorý spĺňa jednu z podmienok uvedených v paragrafe 21 zákona o službách zamestnanosti a ďalšie povinnosti s tým spojené ešte predtým, ako môže zamestnanec reálne začať vykonávať prácu pre zamestnávateľa. Zamestnávateľ má pri zamestnávaní cudzincov okrem povinností vyplývajúcich zo zákonníka práce aj informačné povinnosti upravené v zákone o službách zamestnanosti a povinnosti, ktoré mu vyplývajú z iných všeobecne záväzných právnych predpisov, napríklad odvodové povinnosti na sociálne a zdravotné poistenie. Podrobnejšie informácie súvisiace so zamestnávaním cudzincov a ich kontrolách nájdete na stránkach Národného inšpektorátu práce. S otázkami o procesoch získania povolení sa môžete obrátiť na Ústredie práce a úrady práce, sociálnych vecí a rodiny a Úrad hraničnej a cudzineckej polície.